pochválený bude Ježiš Kristus. Vítajte na katechéze. Najprv sa teda môžeme pomodliť, môžete sedieť. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pri Duchu Svätý naplň srdcia svojich veriacich a zapále v nich oheň svojej lásky. Bože, Ty osvecuješ srdcia veriacich svetlom Ducha Svätého. Daj prosím, aby sme v tomto duchu poznávali, čo je správne a vždy sa radovali z jeho útechy a posily skrze Krista, nášho Pána. Amen. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Dobre, tak premýšľal som nad tým, že aká by mohla byť dnes téma. Najlepšie bolo, aby to bola nejaká téma, ktorej som doma, aby sme tu neplávali a neboli dlho, ale aby sme to boli nejakým spôsobom aj primerané, aby sme z toho niečo mali. A tak premýšľam, že ako ideme tým jubilejným rokom a sa to pomaličky završuje, je dôležité trošku aj pozbierať ovocie pomaličky toho jubilejného roka. Teda všimnúť si v našich životoch to, že Boh nám nedal jubilejný rok len tak, že aby sme nejak to tak, možno, že nejak to im prešli a pôjdeme do roku 2026 a nič sa nedieje. Ale aby sa niečo v našich životoch udialo, a ono sa aj udialo, a my, aby sme si to aj všimli. Preto aj téma dnešnej katechézy by bola taká, že Boh plní prísľuby aj v mojej rodine. My sa v závere tejto prednášky dostaneme k jednému človeku, ktorý je teda vzorom celého, možno že toho jubilejného roka, ale vzorom toho, že Boh plní tie prísľuby, a to je Abraham. Ja potom aj prečítam ten príbeh, alebo tú udalosť, ako mu Boh niečo sľúbil a potom sa to v jeho živote naplnilo. Ale predtým, ako dôjdeme k tomu príbehu, k tej udalosti, trošku si možno, že zopakujeme nejaké základy toho, čo to vlastne ten jubilejný rok je. A aby sme si vlastne pripomenuli, že aká milosť k nám prišla počas tohto jubilejného roka. Tak poďme na to úplne základne ľudský. Pozrieme sa najprv na názov. Jubilejný rok voláme, že to je jubilejný rok. Tak sa pozrieme na tú profánnu vec toho slovíčka, že čo je jubileum. Neviem, či poznáte nejaké teda jubilea, alebo určite poznáte, to skúste to dať príklad na nejaké konkrétne jubileum. Aké jubilea máme, aké jubilea prežívame. Životné jubilea, konkrétne, skúsme príklad. Presne tak, 50-ku, keď má niekto, tak vyťahneme aj niečo 50-ročné, hej, ešte k tomu, aby sme to poriadne oslávili, hej, takže jubileum 50 rokov je vážny milník v živote človeka. Super, alebo ešte nejaké iné jubileum, príklad konkrétny. Keď sú manželia spolu niekoľko rokov, to tiež tak tej svetskej našej sfére oslavujeme a snažíme sa to aj duchovne prežiť. Napríklad 25 rokov manželstva, keď sú manželia spolu, to je aká svadba, má aj titul. Nevieme? Strieborná. Aj. Potom je 50 rokov spoločného života. Sú krásne liturgie, formuláre na to, že sa môže tak sláviť svätá omša, keď je napríklad aj 50 rokov. A to je zlatá svadba. A potom máme ešte diamantovo, to je koľko? 60 rokov spoločného života. Aj to sú také vážne jubilea, ktoré prežívame. Niekto prežíva aj napríklad, že prvý rok svojho dieťatka, ako také jubileum, že je to teda prvý rok veľká radosť. Potom prežívame možno, že aj 18-ku, hej, mladí, to tak sa tešia, že už som dospelý, už nie som dieťa, chcem, aby som bol jednal ako s dospelým. Alebo potom 40-ky, 60-ky, ešte okrem tých 50-tok oslavujeme aj tie staršie. Takže jubileum je nejaký výnimočný, mimoriadny, špeciálny rok. Hej. Už v bežnej sfére nášho života to takto prežívame. No a teraz, odkiaľ máme ten názor aj vlastne v tej profánnej sfére,
odkiaľ sme vzali ten názov jubileum. My keď sa pozrieme na obrázok, tak máme tam na obrázku, na slajde, našeho staršieho brata vo viere, tak oslovujeme náboženstvo židovské, Židov, alebo Žid je starší brat vo viere, alebo Židia sú starší bratia vo viere. A on niečo v ruke drží. Čo drží v ruke? No to by deti mohli povedať. Čo drží ten ujo v ruke? Tam. No, je to roh, ale teda opačne otočený. A čo robí ujo na ňom? Fúka do neho, nie? A keď fúkneme do takého rohu, tak ono to zatrúbi. Takže drží v ruke trúbku, vlastne hudobný nástroj. Týmto hudobným nástrojom Židia začínali sláviť vždycky raz do roka taký špeciálny deň. Volal sa Jom, alebo volajú ho stále ešte Jom Kippur, teda deň zmierenia. Ak by sme si chceli približiť, že čo to teda ten deň zmierenia je pre Židov, čo to znamená, to len úplne tak v jednoduchosti to teraz poviem a dokonca to poviem aj nie presne v nejakom takom nejakej analógii alebo v prirovnaní, tak je to niečo podobné ako naša svätá spoveď. Aj i keď to nie je svätá spoveď, lebo to nie je sviatosť. Hej. Ale je to akýsi prostriedok, ako Židia vnímali Božiu dobrotu, že Boh im odpúšťa, že Boh ich má rád a že oni sa chceli nejakým spôsobom s Bohom zmieriť, tak mali takýto jeden deň zmierenia raz do roka. To tak bolo aj taká úvod v rukách svätá spoveď, keď to nebola sviatosť. To vlastne Boh nariadil Mojžišovi, je to spísané v knihe Leviticus, od dní zmierenia, ako sa má sláviť. No a on sa začal sláviť tak, že vždy, keď sa začal ten deň zmierenia, tak mali zatrúbiť na ten barány roh, na ten hudobný nástroj. A ten hudobný nástroj sa volá Jobel. A už tu vlastne máme trošičku aj tú podobnosť, asi pravdepodobne, z ktorého slovíčka bolo prehraté slovíčko jubileum. Tak je to od tohto hudobného nástroja, ktorý sa volá Jobel. A oni na začiatku dňa zmierenia trúbili týmto hudobným nástrojom. Dobre, ešte možno, že taká otázka je, že asi kedy, nemám to až tak presne zistené, ale keď považujeme, že sa tým oznamoval začiatok toho dňa zmierenia, tak čo si myslíte, kedy to bolo počas dňa? Kedy začal, alebo začínal, alebo začína u Židov deň? Po západe slnka. Presne tak, po západe slnka. Takže Židia nepoznali polnoc, tak ako my teraz, keď máme hodinky, ale riadili sa prírodou a keď sa zotmelo, tak vlastne skončil jeden deň a začal druhý. Takže pravdepodobne asi vtedy zaznel ten zvuk. Dobre, ináč tu máme toho barana. Keďže tu máme aj deti, tak že to poviem tak, mám dve také verzie, ako sa získava ten barány roh. A teraz poviem tú detskú, že keď barán zhodil ten roh, tak oni zobrali, urobili dierku do toho rohu, a mohli na ňo trúbiť. Dobre, takže asi tak vyzeral aj tento baránček, ktorý dokonca sa prinášal tiež aj ako obeta počas toho dňa zmierenia. Poďme teda ďalej. V knihe Leviticus sa ďalej píšu ďalšie usmernenia ohľadom už konkrétneho označenia, ktorým sa označoval jubilejný rok. Bol to vlastne 50. rok v poradí. Sväté písmo má rado čísla, a aj Židia mali radi čísla, a sedmička bola vždy takým symbolom plnosti. Oni počítali 7 dní, 7 týždňov, to je plnosť Božích prisľúbení sedmička. Tak keď tú sedmičku vynásobíme
krát 7, teda ak plnosť vynásobíme plnosťou, tak dostaneme absolútnu plnosť, je teda akési nejaké zvýraznenie tej plnosti. No a za tým číslom 49 je vlastne tá číslica 50. No a Boh povedal Mojžišovi, že keď takto povynásobujú vlastne tie roky, 7 rokov krát 7 rokov ide 49 rokov, tak potom ten 50. má byť niečím výnimočným. Bude sa volať jubilejným rokom. Ja vám to ináč teraz prečítam, je to, ak si chce niekto to zapísať, tak je to kniha Levitikus, 25. kapitola, 8. až 13. verš. Ja to prečítam, ako to znie, to môžeme vedieť. Počítaj aj 7 ročných týždňov, 7 krát 7 rokov, takže čas 7 ročných týždňov budú činiť 49 rokov. Vidíme pekne matematiku aj v Svetom písme. Potom na 10. deň 7. mesiaci budete túliť na zvučnom rohu, teda asi pravdepodobne na tom jubeli. V deň zmierenia budú zaznievať trúby po celej krajine. 50. rok za svete. A teraz Boh ešte aj vlastne dáva usmerenie, ako sa má sláviť tento rok. A teraz si vypočujeme také usmerenie. Toto počúvame pozorne, to bude kľúčové pre nás. Ohláste slobodu pre všetkých obyvateľov krajiny. Má to byť pre nich jubilejný milostivý rok. Vtedy každý dostane do vlastníctva svoje majetok a každý sa vráti k svojmu rodu. 50. rok je pre vás jubilejným rokom, vtedy nebudete siať ani žať, čo na vás je požatvé, ani nebudete oberať vinus, ktorý ste neurezali. Je to jubilejný rok, pamätný čas pre vás. Len preto, čo sa samo urodí, budete jesť priamo z poľa. V takom jubilejnom roku každý z vás dostane do vlastníctva svoj majetok. Ak svojmu blížnemu niečo predáš, alebo svojmu blížnemu niečo kúpiš, nevydierajte sa navzájom. A ďalej pokračujú tie usmernenia. Ja som prečítal, to je asi najdôležitejšie. Čo nám tie usmernenia vlastne hovoria, do čoho takého najdôležitejšieho sa dotýkajú, tak je to majetok a sloboda života. Ak mal nejaký žid, nejakých sluhov alebo otrokov, tak v tom roku ich mal prepustiť na slobodu. Mal im dať jednoducho slobodu. Ak niekto mal nejakú veľmi vážnu majetkovú pôžičku, že dlhoval niečo niekomu, tak sa mu to malo nejakým spôsobom odpustiť, malo sa to proste jednoducho vynulovať. Nikto po tomto 50. roku nikomu nič nedlžil. Všetky dlhy boli vlastne vyrovnané. A tak otázka znie vlastne, že keď taký otrok, alebo sluha, alebo človek, ktorý mal v úvodzovkách veľkú hypotéku niekoho, počul, že sa trúbi po celej krajine na tom jobeli, tak čo to asi pre neho znamenalo? Znamenalo to teda niečo pozitívne alebo negatívne? Pozitívne. Bola to preto veľká radosť. Som na slobode. Už nemám dlhy. V podstate to znamenalo pre človeka, ako keby, že môžem začať oznova, ako keby prežil na vlastnej koži už tu na tejto zemi spásu. A toto Boh chcel, aby ľudia jeden navzájom voči sebe robili, aby si odpúšťali, aby si dávali slobodu, aby si boli istým spôsobom rovní, aby považovali jeden druhého za brata, za dobrého brata, nie za hociakého brata, ale za brata, na ktorom im má záležať. Boh pozýval raz za 50 rokov ľudí k veľkému pokániu, k veľkej radosti z toho, že môžeme byť jeden druhému človekom. Takže toto je Božia milosť v živote Židov. Teraz sa pozrieme na Božiu milosť jubilejných rokov v našej katolíckej cirkvi. Teda pozrieme sa na dejiny jubilea. Skúsim to rýchlo teda nejakým spôsobom prejsť. Budú to také fakty. V
Prvé jubileum vyhlásil pápež Bonifác VIII v roku 1300. Prečo vlastne vyhlásil to jubileum? Lebo vyročili Ríma mali takú sebareflexiu, že asi nežijeme dobre a potrebujeme nejaký impuls, potrebujeme nejakým spôsobom zachytiť Božiu dobrotu a nie len ju zachytiť, ale keď ju zachytíme a dobre ju zachytíme, aby sme vedeli preniesť do nášho života. A tak si žiadali od pápeža vlastne tie najdomšie odpustky, ktoré by sa dali získať. A tak pápež Bonifác v roku 1300, vidíme tam to, že to je jubileum, lebo sú tam dve nulky, alebo končí to nulkou, tak vyhlásil prvý jubilejný rok, ktorý bol a dostal názov Svätý rok. Jubilejný rok, ktorý my teraz prežívame, má názov Pútnici nádeje. Ináč je tam vlastne aj tá brána z Ríma na tom obrázku. Dal som mi tam preto, lebo je tam pekne napísané, že Porta Santa na v ostatných troch bazilikách to nie je tak pekne napísané, ako vlastne Santa Maria Maggiore, takže tu máte jubilejnú bránu Santa Maria Maggiore. S tým, ako pápež Bonifác VIII vyhlásil ten svätý jubilejný rok, tak sa spájalo aj nariadenie, že sa bude sláviť každých 100 rokov. Židia mali každých 50 rokov, pápež nariadil, budeme to mať každých 100 rokov. Tiež sa to spájalo s tým, že sa mohlo putovať do Ríma. Prišiel však ale rok 1475, kedy bol na pápežskom stolci pápež Pavol II a on určil, že jubileum bude slávené každých 25 rokov. Z takých asi pravdepodobne praktických dôvodov možno aj, lebo keď to bolo raz za 100 rokov, tak možno, že sa stalo, že veľa ľudí sa aj nedožilo vôbec jubilejného roka, alebo nemalo možnosť dožiť sa jubilejného roka. Tak to dali asi tak, že na 25 rokov, lebo vtedy vlastne aj ten vek dožitia, ten priemer bol oveľa nižší, než je teraz. Takže každých 25 rokov, takže potom 1500 bol ďalšie jubilejné, 1525, 1550, 1575 a tak ďalej. Pomedzi toto všetko sme mali v dejinách okrem riadnych jubilejných rokov aj mimoriadne jubilejné roky a boli 3. Prvý mimoriadny jubilejný rok vyhlásil pápež Martin V v roku 1423. Vidíme, že tam nie je ani 25, ani 75, ani 0 na konci. A vyhlásil ho preto, lebo sa chcel Bohu poďakovať za to, že pápež sa mohol opäť vrátiť z avinonského zajatia do Ríma. Celú cirkev vlastne takto vyzval, aby sme Bohu poďakovali pokáním, obrátením, že budeme sa snažiť byť lepší, budeme na to systematickejšie myslieť. Tak vyhlásil tento jubilejný rok. A s tým sa vlastne aj spájalo to, že prvýkrát sa otvorila svätá brána v bazilike svätého Jána v Lateráne, ktorá je zasvetená dvom Jánovi Evangelistovi a Jánovi Krstiteľovi. Druhé mimoriadne jubileum vyhlásil pápež Pius XI v roku 1933, čím si vlastne chcel pripomenúť 1900, takže dve nulky vidíme, že sú na konci, výročie vykúpenia. Ježiš totižto zomrel zhruba okolo roku 33 a aj tak vstal z mŕtvych, tak toto bolo také veľmi významné. Takže ak počítame dobre, tak v roku 2033 by sme možno mohli mať ďalšie mimoriadne jubileum, tak sa budeme modliť za to, aby sme teda v plnosti oslávili 2000 rokov od Ježišovej smrti a vzkriesenia. Tam vlastne tá plnosť Božej milosti, ktorá sa prejavila Ježišovi. No a tretie mimoriadne jubileum nám bolo už dosť blízke, to bolo posledné, ktoré vlastne aj bolo. Vyhlásil pápež František v roku 2016 tzv. Jubilejný rok milosrdenstva, máte tam aj logo, aj teda titul milosrdný ako Otec. Súčasnosť je taká, že prežívame rok jubilejný 2025 s titulom Pútnici nádeje, teda pápež František chcel, aby sme viac vnímali rozmer cirkvi ako spoločenstva, že Boh nás všetkých spoločne ako cirkev chce spasiť
a že je dôležité, aby sme spoločne ako cirkev prežívali Božie milosti. Nielen individuálne, aj takto to určite máme vo svojom srdci, ale aj navzájom ako spoločenstvo, lebo predovšetkým v rodinách vlastne život ani ináč nejde, len ako spoločenstvo. Ak žijeme v rodine každý solo, tak to je, vieme, že je to trápenie. Dobre. Okrem toho, že jubilejný rok má veľa symbolov a tak ďalej, ktoré teraz nebudem vysvetľovať, lebo sa chcem dostať už k jadru toho, čo vlastne nám ten jubilejný rok dáva alebo dá, tak je to predovšetkým a teda nádej, lebo máme názov toho jubilejného roka Pútnici nádeje. A vieme, že nádeječnosť, vieme, že je neresť. Neresť je v opačnosti. Neresť to je vlastne nešťastný život. To keď sa nám nedarí žiť desatoro, teda nedarí sa nám žiť recept na dobrý život. Hej. To sú vlastne neresti, keď sa to opakuje v našom živote, opakuje až sa to stane takým našim zvykom, tak toto sú neresti. A opakom neresti sú zase čnosti. A toto Boh chce, aby sme žili. Čnosti, to sú vízia Božieho života. To je plnosť milosti, to je plnosť života. Žiť v čnosti, to je vlastne najväčšia radosť, akú môže človek prežívať. Žiť v čnosti. Ťažko sa to žije, ale stojí to za to, lebo to nie je o klamstve. Je to pravda o Božej dobrote. Je to pravda o tom, ako uskutočniť svoje človečenstvo naplno ho zrealizovať. Na čnosti sa delia napríklad dve kategórie. Na čnosti božské alebo teologálne a čnosti ľudské. Čnosti ľudské sú napríklad, tam tiež sú rôzne podkategórie, napríklad kardinálne čnosti, môže to byť napríklad, teda vlastne sú to vlastne 4 čnosti, rozvážnosť, spravodlivosť, mravná sila, miernosť, katechizmus 1805, nám to píše viac, alebo potom sú ostatné ľudské čnosti, napríklad trpezlivosť, poslušnosť, čistota, pokora a tak ďalej. Otázka je teda, že aký je rozdiel medzi ľudskými a božskými čnosťami? Aký je medzi nimi rozdiel? V zmysle, ako môžeme získať tie čnosti? Lebo to je vlastne tá úloha nášho života. Je žiť tie čnosti, získať tie čnosti. Tak neviem, či viete, ako sa dajú získať ľudské čnosti. Že sa v nich čo? Cvičíme. Napríklad, čnosť trpezlivosti získame tak, že sa snažíme pamätať na to, že mal by som byť dnes trpezlivý a aj zajtra, že mal by som byť aj v útorok, mal by som byť dnes trpezlivý. Sú veci, ktoré manželovi alebo manželke potrebujem nejakým spôsobom povedať a najlepšie bolo, aby som to vedel povedať s láskou a trpezlivosťou. Alebo zase, možno, že je teraz práve ten moment, keď by som v trpezlivosti, možno, že aj mal byť chvíľočku ticho. A možno, že by som toto manželovi alebo manželke nemal hovoriť. Myslím, že už každý z nás má v sebe tú citlivosť, keby vieme, nehovorím, že máme v sebe aj tú vnútornú silu, ale myslím, že máme v sebe tú citlivosť, kedy vieme, že asi teraz by som mal byť ticho a asi teraz by som mal zase niečo s trpezlivosťou povedať. Takže trpezlivosť získame tak, že sa nebudeme cvičiť. Aj ostatné ľudské čnosti. Tak to je. Spravodlivosť, tak, že sa budeme snažiť robiť veci spravodlivo spoločnosti. Aj v tých možno, že aj maličkých detailoch. Ako získame teda božské čnosti? Lebo nádej je božská čnosť. Božské čnosti sú 3. Viera, nádej a láska. My dnes hovoríme teda o nádeji. Ako získame božské čnosti? Super. V podstate áno, nielen takto, ale v podstate aj takto. Hej. Takže si vymodlíme. Hej, v jednoduchosti, že sa modlíme. Modlitbou, sviatosti sú modlitba a tak ďalej. Duch Svätý je ten, ktorý prichádza
v modlitbe, keď ho prosíme. Hej. Takže v modlitbe si môžeme božské čnosti vyprosiť, alebo inému môžeme vyprosiť, alebo ešte viera napríklad, je aj zhlásania, že vieru ohlasujeme a niekto uverí na základe ohlasovania. Teda aj svedectvom iného človeka môžeme získať alebo upevniť sa v niektorých tých z božských čností. Hej. Takže ako získame nádej, že si ju budeme prosiť od Boha? Ako získame vieru, že si ju budeme od Boha prosiť? Hej. Že ak prídem do kostola a svätá omša len tak preletí, lebo keď je tu adorácia, niekto prespí už len, lebo nejak chcem niečo možno, že... Ale je asi taká najjednoduchšia modlitba, najjednoduchší typ modlitby, a to je prosba. Je dôležité prosiť si vieru. Pane, daj mi väčšiu vieru. A Boh čo urobí? Dá mi ju. Pane, daj mi väčšiu nádej. A Boh čo urobí? Dá mi ju. Poďme teda konkrétne na tú nádej. Vieme teda, že už je to božská čnosť a že ju môžeme získať, takže si ju vyprosíme od Boha, že si ju budeme prosiť. Tak čo to teda vlastne tá nádej je? Lebo nádej má aj taký ľudský rozmer, to je taká tá nižšia nádej, že veríme, že dnes to v práci nejako dobre, tak už len dopadne, lebo to tak skončí. To sú také ľudské veci. Ale božská čnosť nádej je čosi oveľa hlbšie. A tu napríklad birmovancom tak pripomínam, že prečo je dobre byť pobirmovaný. Aby sme napríklad čnosť nádeje vedeli pochopiť, že o čom je. Lebo iba v Duchu Svetom sme schopní pochopiť, o čom je čnosť nádeje. A čnosť nádeje je o tom, že vieme mať v srdci akýsi typ dúfania, že budú veci dobré, ale nie z toho ľudského hľadiska, ale z hľadiska vzkriesenia, z hľadiska večnosti. Že čokoľvek prežívam, akokoľvek možno, že nazvem to už aj tak úplne, že dramaticky, že nejakú temnotu možno vo svojom srdci, tak čnosť nádeje vo mne spôsobuje to, že vydrž, bude dobré. Ono to má nejaký zmysel. Ty tomu nerozumieš, aký to má zmysel, ale ono to nejaký zmysel má. Toto je čnosť nádeje, božská čnosť nádeje. Je dôveryplné očakávanie Božieho, píše katechizmus, alebo je to keď vkladáme svoju dôveru do Kristových prisľúbení a nespoliehame sa na svoje sily, ale na pomoc milosti Ducha Svätého. Potom ďalej katechizmus, to je ináč, ak by si to chcel doma niekto pozrieť, tak body 1817, 2090 a potom ďalšie dva body 2091 a 92. Nám hovorí niečo o hriechoch proti nádeji, tak sú také dva hriechy proti nádeji. A to je prvá krajnosť je zúfalstvo, ak vlastne neveríme, že Boh je pri mne. Hej. Alebo ak sa nenádejame, že naozaj, že Boh mi pomôže. Hej. Tak toto je zúfalstvo, čo sa vlastne protiví Božej dobrote. Lebo Boh je zo svojej podstaty dobrý a preto je vždy pri mne, i keď to možno, že necítim alebo nevnímam. A potom vlastne v tom bode 2092 sa hovorí o vlastne druhom hriechu proti nádeji, a to je opovážlivosť. Tak napríklad preceňujem svoje schopnosti z hľadiska spásy, že veď ja už to so Svätým Petrom nejak vybavím, aj pri tom poslednom súde, že v podstate, a to už nejak to žijem, nejak to odžijem, ale veď Boh je dobrý, to už ma nejak príjme do neba. Hej. Ale vieme, že ak naozaj žijem nepoctivo a hriešne a nic s tým nerobím a nesnažím sa, tak v nebi je všetko čisté a tam to nečisté sa nedokáže zniesť. Takže to je napríklad tá opovážlivosť. No a dostávame sa k jadru vlastne dnešnej katechézy, alebo aj k záveru, že čo my vlastne s tým v našich rodinách máme nejakým spôsobom robiť. Toto bola dosť aj taká možno, že trošku teória, aj o tých jubilejných rokoch a tak ďalej. Ale čo nám to všetko chce povedať, že je dôležité vedieť, zachytiť vo svojom živote tú nádej. Boh nám dáva rôzne prísľuby.
Jeden z prísľubov napríklad je, tí, ktorí ste vstupovali do manželstva, je, že Boh vám dáva sviatosť. Manželstvo je permanentná sviatosť. Teda začína tu, v momente výmeny súhlasu, tu začína a trvá do smrti jedného z manželov. Takže celý čas tá sviatosť tam je prítomná. Nielen Eucharistia je v živote manželov prítomná, nielen svätá spoveď, nielen krst, ale predovšetkým manželstvo. A skrz manželstvo vám Boh dáva prísľub, že je pri vás. A toto je dôležité vedieť zachytiť aj z toho čerpať, že je jubilejný rok, je akýsi milostivý rok. Čo Boh v mojom manželstve urobil počas toho roka? Skúsme si to všimnúť. Bol Boh blízko mne počas toho jubilejného roka? Určite. To je taká základná vec, ktorú hovorím. Neviem, možno, že vy manželé si to viete ešte na drobnejšie rozmeniť. Aj skúste to tak vnímať, keď budete nad tým vlastne doma premýšľať, meditovať, tak sa opýtajte túto základnú otázku. Že čo mi Boh dal v tomto jubilejnom roku skrz môjho manžela alebo skrz moju manželku. Lebo vlastne on alebo ona je tou sviatosťou, je zviditeľnením Božej dobroty, je zviditeľnením toho, že Boh ma neupustil. I keď to nestalo tak Izrael, ja tomu rozumiem, ale je to tak. Lepší manžel nebude, ani lepšia manželka nebude. Ten, ktorý je tu a teraz pri mne, je Božou milosťou pre mňa. A také upevnenie toho, že Boh dáva prísľuby a ich plní, tak sa nám vyobrazuje na postave Abraháma. Ja prečítam ten príbeh o tom, ako Boh sľúbil Abrahámu, že budeš mať syna napriek tomu, že máš vysoký vek. A zdalo sa to obidvom, ako aj Sáre, aj Abrahámovi, akože nemožné. Ale do roka, ako Boh toto povedal, sa všetko naplnilo, aj toto si prečítame. A keď to budeme čítať, tak si skúste všimnúť, aký je Abraham, aký som ja ako manžel, aká je Sára, aká som ja ako manželka. A teraz obidve tie udalosti, aj tá udalosť toho prísľubu, aj udalosť toho spomenia prísľubu. A potom, čo je ešte dôležitejšie, všimajte si, aký je Boh. Boh jednoducho nalieha zo svojou dobrotou. Pripomína sa, že som dobrý. Tak si to teraz pekne všetko vypočujeme. Ten Boží prísľub Abrahámovi je Genesis 17. kapitola 15. až 22. verš. A Boh povedal Abrahámovi aj toto. Svoju manželku Sárai už nebudeš volať Sárai, ale Sára bude jej meno. Veď ťa požehnám a dám ti z nej syna a jej ju požehnám. Z nej budú pochádzať národy a králi národov. Tu padol Abraham na tvár a smial sa. Myslel si totižto, vari sa môže 100-ročnému niečo narodiť a 90-ročná Sára môže ešte porodiť. A Abraham povedal Bohu, keby aspoň Izmael žil z tvojej priazne. Ale Pán opakoval, tvoja žena Sára ti porodí syna a dáš mu meno Izák a svoju zmluvu s ním urobím zmluvou večnou pre ním i pre jeho potomstvo po ňom. Aj čo sa týka Izmaela som ťa vypočul, požehnám ho a rozmnožím a rozšírim ho prenájom. 12 knížat sa z neho narodí a urobím z neho veľký národ. Ale svoju zmluvu potvrdím s Izákom, ktorého ti porodí Sára do roka v tomto čase. A keď Boh prestal s ním hovoriť, vystúpil od Abraháma hore. Toto je Boží prísľub Abrahámovi. A teraz otočíme zo pár kapitol, naozaj len zo pár na 21. kapitolu prvých 8 veršov a vypočujeme si všetku tú radosť, keď Boh splní ten prísľub. A toto by som chcel, aby sme sa tešili v našich rodinách, lebo keď vieme zachytiť Božiu dobrotu, tak sa vieme z nej tešiť.
navštívil Sáru, ako prisľúbil, a Pán vyplnil Sáre, čo predpovedal. Sára teda počala a porodila Abrahámovi syna vo svojej starobe, a to v čase, ktorý jej predpovedal Boh. Abraham nazval svojho syna, ktorý sa mu narodil, čo mu porodila Sára, Izákom. Abraham obrezal svojho syna Izáka, keď mal 8 dní, ako to prikázal Pán. Abraham mal 100 rokov, keď sa mu narodil jeho syn Izák. Vtedy povedala Sára: radosný smiech mi spôsobil Boh. Každý, kto o tom počuje, bude sa mi smiať. A znova povedala: kto by bol povedal Abrahamovi, že Sára bude ešte dojčiť deti? A predsa som porodila v jeho vysokom veku. A chlapec rástol a bol odstavený. V deň, keď Izáka odstavili, urobil Abraham veľkú hostinu. Toto je Božie pôsobenie v živote človeka, aj Boh takto pôsobí v živote našom, možno, že nie, takže toto je naozaj taká veľká vec, že vo vysokom veku dostane niekto syna. A zvlášť u Židov to bola veľmi významná vec. Ale Boh určite robí veľké veci, ktoré možno, že my vnímame ako malé, ale sú veľké a je dôležité ich zachytiť. Skúsme v manželke, v deťoch vidieť Božiu ruku, ktorá je pritom na našom živote. Možno, že niekedy je to ťažšie, ale skúsme to. A prosme si od Boha. Prosme si veľa. Svätý Ján z Kríža pripomínal, že Boh je jednoducho taký, akú nádobu veľkú si prinesieš, teda koľko prosíš, toľko si odnesieš. Ak si prosíš málo, odídeš s málo. Ak prosíš veľa, dostaneš veľa a dostaneš. Na záver sa môžeme ešte pomodliť prosby. Drahí bratia a sestry, Ježiš Kristus, Syn živého Boha, bol dieťaťom ľudskej rodiny. Prosme ho aj dnes, keď mnohé rodiny na celom svete prežívajú krízu, aby on bol ich záchranou a posvetením. A volajme všetci spoločne: Syn Boží, posväť a obnov naše rodiny. Syn Boží, posväť a obnov naše rodiny. Ježišu, ustanovil si cirkev ako veľkú Božiu rodinu, žehnaj a posilňuj v láske. Syn Boží, posväť a obnov naše rodiny. Ježišu, Ty si bol poslušný Márii a Jozefovi. Nauč nás žiť v úcte a v poslušnosti voči rodičom a predstaveným. Syn Boží, posväť a obnov naše rodiny. Ježišu, Ty si miloval svojich rodičov a oni milovali Teba. Upevni všetky rodiny vo vzájomnej láske a pokoji. Syn Boží, posväť a obnov naše rodiny. Ježišu, zachráň srdcia všetkých, ktorí sa sklamali v láske svojej rodiny, aby nezúfali, ale našli plnosť lásky v Tebe. Syn Boží, posväť a obnov naše rodiny. Ježišu, Tvoji rodičia ťa hľadali a po 3 dňoch našli v dome Otca. Pomôž aj nám nachádzať ťa pri slávení liturgie. Syn Boží, posväť a obnov naše rodiny. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Syn Boží, s dôverou sme volali k Tebe o posvetenie a obnovu našich rodín. Daj, aby sme sa stali nositeľmi Tvojej blahozvesti vo svete, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Dobrorečme Pánovi Bohu.